First I want to congrats Slovakia to the first win. Prvom rade chcem zagratulovať Slovensku k prvému víťazstvu. Myslím si, že sme dostali príliš veľa bodov, hlavne v druhom polčase, asi 40, čo je príliš veľa, takže potrebujeme na tom popracovať a opraviť naše chyby. We need to correct this in the next game. V prvej polovičke stretnutia sa slovinskému družstvu naozaj darilo trápiť a držať krok s tým slovenským, ale po prestávke, čo sa tam udialo? Výpadok koncentrácie, strelecký výpadok, alebo čo sa presne na tej palubovke stalo z pohľadu tej oblak? Yeah, I think especially in the beginning, first 3 minutes, we lost a little bit concentration and this Slovakia... Áno, myslím, že sme v prvých 3 minútach stratili koncentráciu. Slovensko dávalo ľahké koše, hlavne z dvojčiek. My sme zle sme ich bránili, takže príliš veľa ľahkých košov nám dali takto spod koša. Easy layups, so I think this was the point of game.